Vlaky pod Tatrami hučia už viac ako 150 rokov. Pôvodná malebná kľukatá jednokoľajka Košicko-Bohumínskej železnice už po niekoľkých desaťročiach prestávala kapacitne stačiť a pristúpilo sa k jej postupnému zdvojkoľajňovaniu. Význam magistrály, ktorá sa po vzniku Československej republiky stala jej prirodzenou chrbticou, naďalej prudko rástol a už v 30. rokoch bola zo slovenskej strany vyvíjaná iniciatíva o jej elektrifikáciu. Pôvodné plány elektrifikácie jednofázovou sústavou 15 kV 16,2 Hz, vznikajúce za vojnovej Slovenskej republiky, boli neskôr aj vďaka novej geopolitickej orientácii na východ prepracované a v rámci znovu zjednoteného Československa sa prijalo rozhodnutie elektrifikácie hlavnej železničnej siete jednosmerným napätím 3000 V. Hlavným iniciátorom urýchlenej a systematickej elektrifikácie naďalej ostávali Slováci, pričom česká strana sa v prvých rokoch dostala skôr len do vleku udalostí. S ohľadom na ďalšie významné faktory, ako intenzívna doprava, tiahle stúpanie a veľké prevýšenie, bola ako prvá hlavná trať v Československu celkom logicky vybraná tzv. Štrbská rampa, prekonávajúca ploché sedlo podtatranskej kotliny, známe ako niekdajší Hochwald, vo výške až 895 metrov nad morom. Elektrifikácia započatá v Liptovskom Mikuláši postupovala sprvoti proti toku Váhu smerom na východ, rýchlo však pribúdali aj ďalšie úseky od Žiliny, vďaka čomu už vo februári roku 1956 mohol byť napriek zime a silným mrazom odovzdaný prvý súvisle elektrifikovaný úsek Pišská Nová Ves Žilina s dĺžkou 160 km. Občianske združenie Železničný klub Tatran sa zameriava na záchranu, opravu, prevádzku a údržbu historických železničných vozidiel, spätých najmä s hlavnou traťou pod Tatrami. Je preto celkom logické, že svoju činnosť a zbierkofond zameralo na najlegendárnejší typ elektrických rušňov, tzv. Bobín, ktoré elektrifikáciu hlavných tratí u nás v 50. rokoch otvárali. Jedna z nich s poradovým číslom 62 bola po odkúpení od súkromného dopravcu náročne zrenovovaná do výrobného vzhľadu a na trati prvýkrát zažiarila presne v deň 65. výročia elektrifikácie po Tatranskej magistráli. Odvtedy žije svoj nový aktívny život. Rozdáva radosť pri vozbe nostalgických a turistických vlakov, pričom si oprávnene získava svoju popularitu ako významná technická perla Liptova. Koncom leta 2023 pomerne rýchlym sledom udalostí padlo rozhodnutie, že našej bobiňackej partii Tatraňákov bude zverená bobina, ktorá je absolútne najcennejšia a najvýznamnejšia. Je ňou úplne prvá bobina, prototyp vo vlastníctve štátneho železničného múzea Slovenskej republiky. Ide nielen o prvý československý elektrický rušeň na jednosmerné napätie 3000 V, ale taktiež o to, že tento stroj bol vôbec prvým československým rušňom s kompaktnou skriňovou karosériou uloženou na otočných podvozkoch. Tento koncept sa stal vzorom pre veľké množstvo elektrických a motorových lokomotív vyrábaných pre tuzemsko aj export, bez ktorých si nevieme súčasnú železnicu už ani predstaviť. Keď ostatne uvážime, že pramatka bobina stála v čelách protokolárnych vlakov, slávnostne otvárala prvé elektrifikované úseky, začala pomaly uzatvárať zlatý vek pary a otvorila celkom novú kapitolu éry modernej povojnovej železnice u nás, začneme si naplno uvedomovať jej nevyčísliteľnú historickú hodnotu. Zverením tohto exponátu našemu občianskému združeniu na seba preberáme ťarchu veľkého záväzku. V železničnom klube Tatran sme na našej bobinke 62 ukázali, že to dokázať vieme. Tu však stojí pred nami oveľa väčšia výzva.
Prototypová bobina jednotka žiaľ prišla po opakovaných krádežiach o množstvo kľúčových a len ťažko zohnateľných prvkov, ako napríklad hlavný vypínač, stykače, ochrany, súčasti hlavného kontrolera či silnoprúdovú medenú kabeláž. Napriek tomu máme odvahu sa do nej pustiť s cieľom uviesť mašinku v reálnom čase do historického vzhľadu a podľa možností aj do prevádzky schopného stavu. Dali sme si na to smelý termín. 70. výročie elektrifikácie prvej hlavnej trate, ktoré pripadá na február roku 2026. To, či sa v tomto termíne pramatka bobina opäť rozbehne vlastnou silou, však kľúčovo závisí od pomoci a podpory firiem a sponzorov, o ktorú týmto spôsobom úctivo prosíme. Pripravujeme taktiež výrobu a predaj pamätných predmetov a suvenírov, ktorých kúpou budete môcť finančne podporiť jej opravu a prispieť k jej návratu na naše trate. My urobíme všetko, čo bude v našich silách, aby sme po vzore našej zelenej krásavice vrátili rovnaký lesk aj slávnej jednotke. A ako už vy, fanúšikovia týchto legendárnych mašín, od nás očakávate, hodláme jej prinavrátiť autentický oceľovo tmavý náter v odtieni tzv. Parížskej modrej, ktorý budeme pred namiešaním detailne skúmať nielen na dochovaných historických fotografiách, ale aj na relatívne zachovalých vzorkách nájdených v rohoch a záhyboch rušňovej skrine. V závere nemôžeme nespomenúť v súvislosti s týmto slávnym rušňom aj jeho dlhoročného patróna, pána Lumíra Kunca zo spolku Považskej dráhy Žilina, vďaka ktorému sa jednotka vôbec fyzicky dožila dnešných dní. Pri jej oprave sa budeme snažiť o úzku spoluprácu, komunikáciu postupov či nutných kompromisov práve s ním, pokiaľ pôjde o prvky ako napríklad pôvodné lichobežníkové čelné okná, návrh náhrady problémovej ozdobnej drevenej lišty, čo najvernejšie repliky štítkov, nápisov a množstva ďalších detailov. Prvotnú ochotu pomôcť s kompletizáciou dielov prejavili naši kolegovia a priatelia z Česka. Veľmi vďačne však aj od vás, milí nadšenci, privítame aspoň k nahliadnutiu akékoľvek dodnes nezverejnené fotky, detaily a artefakty, ktoré by nám pomohli v maximálnej miere prinavrátiť rušňu taký vzhľad, v akom pred 7 desaťročiami vyšiel poprvýkrát na koľaje. Čaká nás ešte dlhá a náročná cesta. Ale neboj sa, jednička. Ty ešte budeš jazdiť pre republiku. Dovidenia v čele vlakov.